Ahojte ľudia, tentokrát je to trošku iný short. Veľmi moc vám ďakujem za 10 odoberateľov a môj ďalší cieľ je dať 15 odoberateľov. Keď dáme 15 odoberateľov, tak urobím špeciál. Za 10 odoberateľov zajtra vyjde taký menší špeciál. Ale môžete sa tešiť, keď hitneme 50 odoberateľov, tak to bude najväčší špeciál. A pokiaľ dáme 100 odberateľov na streame, tak potom stream, čo bude potom, jak hitneme 100 odberateľov, tak ten bude brutálny. A tak sa budeme po nejakých milníkoch posúvať ďalej a ďalej. A ešte raz veľmi vám ďakujem za 10 odberateľov. Moc si toho vážim.